Ja vám všetkým prajem požehnaný, čarovný a jedinečný deň. Dovolte mi, vzácni poslucháči, ale diváci, aby som vás privítal pri dnešnom čítaní pre mňa z veľmi zaujímavej knihy, alebo teda zboru kníh, kde vlastne Paulo Coelho v knihe Život, v takejto zbierke, zachytáva krásne idei a myšlienky, ktoré dokážu človeku veľmi pekne ovplyvniť život a hlavne ho trošku navigovať tými smerom, ktorým verím, že by sa mal práve v jeho púti aj vydať. Dovolte mi, aby som tam prečítal jeden zaujímavý výrok, alebo teda citát, ktorý Paulo Coelho má. Je to z knihy Alchymista. Na každého človeka, čo žije na zemi, čaká práve ten jeho poklad. To je z knihy Alchymista, kde autor zachytáva príbeh alebo opisuje príbeh mladého muža menom Santiago, pastiera oviec, ktorý na základe svojho vlastného sna, ktorý sa mu prisnil, sa vydáva za hľadaním pokladu pod egyptskými pyramidami. Samozrejme prejde určitý čas, má tam rôzne zážitky počas tej púti, ktoré mu ukazujú a navigujú ho vo svojom živote, kam má smerovať. Veľa vecí z jeho života opadáva, veľa vecí do jeho života pribúda a nejako sa tak ukotvuje v sebe samom a zisťuje, kým vlastne je. Až ku koncu sa dostáva k danému cieľu a tam aj naozaj nájde svoj poklad. Ale zisťuje, že tá cesta bola tým drahocenným pokladom, lež ten cieľ bolo síce výsledkom toho celého snaženia, ale už nebol tak podstatný ako to, čo sa všetko naučil. Ja viem, že mnohí z nás vedia od detstva, od útleho batoľa, už majú tie nástroje, ktoré použijú pri tvorení svojho osobného príbehu, ale mnohí z nás v dospelosti a možno aj po vyššom veku zisťujeme, že stále nevieme nájsť to miesto tejto krásnej spoločnosti a na tejto nádhernej planete. Ale pre každého jedného existuje a jestuje poklad na tejto zemi. Len treba viacej načúvať to svoje srdiečko a hlavne trošku sa napojiť, ja vravím, na Stvoriteľa, ktorý nám veľmi pekne a jednoduchými príkladmi ukazuje alebo znameniami, kam máme smerovať. Vraví sa, že to, čo nám ide jednoducho, je Božie nasmerovanie a to, čo nám ide ťažko, je Božia ochrana. Ja osobne viem, že ďakujem nebeskému Otcu za mnohé veci, ktoré som v živote chcel, že mi ich nedal. Vtedy som ich teda veľmi chcel, aj so stupom času zistil, že to bolo práve že požehnanie to, že mi neboli dané. Takže nebojte sa, každý jeden z nás má na tejto zemi svoju úlohu, svoju rolu, svoje poslanie a ten poklad nie je tak ďaleko, ako sa zdá, ani tak nejako sa nedá, nemôžeme povedať, že by bol nejako taký nepolapiteľný, ale treba trošku viacej sa upokojiť, vyňať seba samého z toho ruchu, v ktorom žijeme, započúvať sa do svojho vnútra, či už v prírode, v kostole, doma, pri šálke kávy, pri štrikovaní alebo čokoľvek vám robí radosť. A tam započuť ten svoj vnútorný malý hlások, ktorý síce je slabý, lebo nie je počúvaný ako taký sval, ktorý keď sa necvičí, je taký menej viditeľný, ale viem, že keď človek začne napčúvať to svoje vlastné vnútro, tak ten poklad mu bude odhalený a tie nástroje, ako sa ku nemu dostať, mu budú dané. Takže vám prajem požehnaný deň, odporúčam knihu od Paula Coelha, Alchymista. Je to krásny filozofický román, ktorý dokáže človeku pozitívnym a nádherným spôsobom transformovať život do podoby v hľadaní svojho vlastného osobného príbehu. Takže vám prajem požehnaný deň a do skorého videnia a počutia.